Lekcia 133. Nebudem si ceniť to, čo je bezcenné. Pri učení je niekedy prospešné priviesť študenta, obzvlášť po tom, čo prešiel tým, čo sa zdá byť teoretické a vzdialené všetkému, čo sa už naučil, späť k praktickým záležitostiam. To dnes urobíme. Nebudeme hovoriť o ušlachtilých myšlienkach týkajúcich sa sveta, ale budeme sa namiesto toho zaoberať tým, čo ti prospieva. Nežiadaš od života príliš mnoho, ale príliš málo. Keď dovolíš mysli, aby bola priťahovaná telesnými záležitosťami, vecami, ktoré kupuješ, a hlasom, ktorý si cení svet, žiadaš o smútok a nie o šťastie. Tento kurz sa nepokúša vziať ti to málo, čo máš. Nesnaží sa, aby utopické myšlienky nahradili upokojenie, ktoré svet poskytuje. Svet nemôže priniesť uspokojenie. Dnes uvedieme skutočné kritériá, pomocou ktorých sa dá podrobiť skúške všetko, čo si myslíš, že chceš. Kým to nesplní tieto zdravé požiadavky, nestojí vôbec za to, aby si potom túžil, pretože potom nejde o nič iné, než o náhradu niečoho, čo ponúka niečo viac. Zákony, ktoré vládnu nad voľbou, nemôžeš sám stanoviť a nemôžeš ani urobiť alternatívy, z ktorých by si si vybral. Vybrať si však môžeš, vlastne musíš. Je mudré poznať zákony, uplatňované pri tvojom rozhodovaní a alternatívy, medzi ktorými si vyberáš. Zdôraznili sme, že existujú len dve voľby, i keď sa zdá, že je mnoho. Rozsah možností je stanovený a nemôžeme ho zmeniť. Bol by voči tebe nanajvýš nešetrné, keby alternatívy boli bez obmedzení a tým by bola oddelená konečná voľba, kým by si si všetky nezvážil v čase a nebol celkom jasne dovedený tam, kde existuje len jedna voľba, ktorú musíš učiniť. Ďalším láskavým súvisiacim zákonom je, že neexistuje kompromis v tom, čo musí byť výsledkom tvojej voľby. Nemôže ti poskytnúť iba trochu, pretože medzi všetkým a ničím žiadne trochu neexistuje. Každá voľba, ktorú učiníš, ti prinesie buď všetko, alebo nič. Ak sa teda naučíš postupy, podľa ktorých môžeš rozlíšiť všetko od ničoho, zvolíš si to lepšie. Poprvé, keď si zvolíš to, čo nepotrvá večne, volíš niečo, čo je bezcenné. Dočasná hodnota nemá žiadnu hodnotu. Čas nikdy nemôže odobrať hodnotu, ktorá je skutočná. To, čo oslabuje a umiera, nikdy neexistovalo a tomu, kto si to zvolí, nič neponúka. Je oklamaný ničím v podobe, o ktorej si myslí, že sa mu páči. Poďalšie, ak sa rozhodneš, že niekomu inému niečo vezmeš, tebe samému nezostane nič. To preto, že ak niekomu inému odoprieš jeho právo na všetko, poprel si svoje vlastné právo na všetko, tak si neuvedomíš, čo skutočne máš a budeš popierať, že to existuje. Ten, kto chce niečo vziať, bol oklamaný ilúziou, že strata môže ponúknuť zisk. Strata musí ponúkať iba stratu a nič iné. Na tvojej ďalšej úvahe spočívajú ostatné. Prečo je pre teba voľba dôležitá? Čo k nej priťahuje tvoju mysel? K
akému účelu slúži? Tu môžeš byť oklamaný zo všetkého najlepšie. Ego si nie je vedomé toho, čo chce. Dokonca ani nepovie pravdu, tak ako ju vidí, lebo potrebuje udržať svoju svetožiaru, ktorú používa k ochrane svojich cieľov pred poškvrnením a zhrdzavením, aby si mohol vidieť jeho nevinnosť v úvodzovkách. Jeho presvedčenie je však chabé pozlátko, ktoré môže oklamať iba tých, ktorí sa oklamať dajú. Jeho ciele sú zrejmé každému, kto sa ich snaží hľadať. Tu je klam zdvojnásobený, lebo ten, kto je oklamaný, neuvidí, že iba neúspel vo svojej snahe získať. Uverí, že slúži skrytým cieľom ega. Hoci sa oklamaný snaží vo svojich predstavách udržiavať svoju svetožiaru jasnú, musí vidieť jej poškvrnené okraje a zhrdzavené jadro. Jeho chyby bez následkov sa mu javia ako hriechy, lebo sa na poškvrnenosť pozerá ako na svoju a na hrdzu ako na znamenie vlastnej hlbokej bezcennosti. Kto chce stále zanechávať ciele ega a slúžiť im ako svojim vlastným, z pohľadu diktátu svojho sprievodcu nerobí chyby. Toto vedenie učí, že je omylom veriť, že hriech je iba chyba. A keby to tak bolo, kto by trpel za svoje hriechy? Tak prichádzame k kritériu rozhodovania, ktorému je najčasšie uveriť, lebo jeho zrejmosť je pokrytá mnohými úrovňami zastierania. Ak v súvislosti so svojim rozhodnutím cítiš nejakú vinu, dovol si, aby ciele ega našli miesto medzi skutočnými alternatívami. Neuvedomuješ si tak, že existujú len dve alternatívy a tá, ktorú si si zvolil, sa zdá byť strašnou a príliš nebezpečnou, než aby bola ničotnosťou, ktorou v skutočnosti je. Všetko je buď cenné, alebo bezcenné, hodné, alebo náhodné hľadania, úplne žiaduce, alebo nezasluhujúce si seba menšie úsilie k tomu, aby bolo získané. Preto je výber jednoduchý. Zložitosť je iba dymovou clonou, ktorá skrýva veľmi jednoduchú skutočnosť, že žiadne rozhodnutie nemôže byť obťažné. Čo tým pochopením získaš, znamená o mnoho viac, než iba to, že ti umožní voliť jednoducho a bezbolestne. Samotné nebo je možné dosiahnuť s prázdnymi rukami a otvorenou mysľou, ktoré prichádzajú s ničím, aby našli všetko, mohli si to nárokovať ako svoje vlastné. Tento stav sa dnes pokúsime dosiahnuť bez seba klamu, iba s úprimnou ochotou oceniť to, čo má naozaj cenu a je skutočné. Naše dve dlhšie cvičenia začneme týmto. Nebudem si ceniť to, čo je bezcenné. Hľadám len to, čo cenu má, lebo iba to túžim nájsť. Potom príjmi to, čo čaká každého, kto nezaťažený dosiahne bránu nebies, ktorá sa pred ním rozletí, pokým si začal zhromažďovať zbytočné bremená alebo bol presvedčený, že pred sebou vidíš isté obťažné rozhodnutia. Rýchlo na to reaguj toto jednoduchou myšlienkou. Nebudem si ceniť to, čo je bezcenné, lebo mi patrí to, čo cenu má. Koniec lekcie 133.